Technologické akcie padajú, Nasdaq má najhorší týždeň od roku 2025 a veľa investorov začína panikáriť. Meta stratila viac ako 11% po súdoch, Micron padol o viac ako 20% aj napriek rekordným výsledkom a celý tech sektor je pod tlakom. Zaujímavé ale je, že to nie je o tom, že by sa firmám prestalo dariť. Meta stále investuje miliardy do AI, firmy rastú, generujú cashflow, ale trh sa bojí, vyššie úroky, slabší spotrebiteľ a geopolitika. Padajú nielen technologické akcie, ale aj zlato a bitcoin. To znamená, že kapitál sa presúva a trh testuje nervy investorov. Presne toto sú obdobia, kedy väčšina ľudí robí chyby. Ropa je stále vysoko a vysoko sú aj výnosy 10-ročných štátnych dlhopisov a toto je kombinácia, ktorú trh nevidí rád, pretože ten kapitál sa prelieva práve do dlhopisov. Na ďalšej strane tu máš napríklad SpaceX, ktorý sa chystá na najväčší IPO v histórii, celý vesmírny sektor vystrelil. Ak si investor, tak toto je moment, kde sa rozhoduje. Cena na grafe je často len panika, ale aj hodnota firmy zostáva. Ak ťa svet investovania baví, tak celý tento článok a aj ďalší si môžeš zadarmo prečítať u mňa na webe www.slovenskýinvestor.sk. Nezabudni ma sledovať aj tu, dík za podporu a čau.